Vítajte pri dnešnom videu, v ktorom si pozrieme, čím sa líšia dve rôzne prevedenia repliky Coltu 1911 v zašlej povrchovej úprave od spoločností Borner a Umarex Legends. V oboch prípadoch sa jedná o plynovky na pohon oxidom uhličitým so spätným rázom. Hneď na prvý pohľad je vidno, že Borner má záklz záveru výrazne kratší než Umarex. Na oboch zbraniach je funkčná manuálna aj dlaňová poistka. Tá neumožní výstrel, ak nie je zbraň stlačená dlaňou. Obe zbrane majú priestor na vloženie bombičky v zásobníku. Borner dodáva doťahovací kľúč ako súčasť zbrane. Dá sa použiť aj na dotiahnutie skrutky v Umarexe. Umarex túto vychytávku nemá a kľúč sa dodáva oddelene. Na Umarexe je možné vykonať štandardnú rozborku. Po uvoľnení rozoberacej páčky sa záver vysunie dopredu a sprístupní sa vnútorná hlaveň, vratná pružina a vzduchotechnika. Na Borneri nič také nie je možné urobiť. Páčka slúži len na záchyt záveru. Hlaveň je pevne spojená s telom zbrane. Jednoducho je prístupná len vratná pružina. Úplne odlišné sú aj zásobníky. Umarex má štandardný zásobník, ktorý sa plní po stiahnutí pružiny otvorom spodnej časti. Broky sú dohlavne zasúvané trňom, ktorý je súčasťou trysky v závere. Pri výstrele sa otvorí ventil, plyn prúdi do trysky, vystrelí brok a zároveň dôjde k pohybu záveru vzad. Zásobník Bornera sa plní rovnako po stiahnutí pružiny otvorom spodnej časti. Tu je však možné pružinu zaaretovať v stlačenej polohe. V prípade Bornera sú broky pred výstrelom vsúvané dohlavne trubičkou na vrchu zásobníku, ktorá slúži zároveň ako plynový kanál. Tento mechanizmus zároveň zacykne záver v zadnej polohe po vyprázdnení zásobníka. Ja som si na oboch zbraniach vymenil črienky za hladké drevené. Rozmer črienok Umarexu je štandardný a nebolo potrebné robiť väčšie úpravy. Borner má črienky o trochu väčšie a pasujú len tie, ktoré sú určené na expanznú pištoľ Bruny. Kratší pohyb záveru a efektívnejšia práca s tlačným plynom má za následok to, že Borner je oveľa výkonnejšia, ale aj hlučnejšia vzduchovka.